Zdravím vás, priatelia. Som rád, že sledujete ďalšiu epizódu dokumentárneho seriálu S úsmevom na cestách. V predchádzajúcich častiach sme spoločne navštívili Budimír, Kostoľany a družstevnú Prihornáde, Sokoľ a Obišovce. A práve z Obišoviec sa presúvam do neďalekej obce, ktorá bola v minulosti a stále aj je významným železničným uzlom. Predstavujem vám Kisa. Dedina Kisa vznikla pravdepodobne po roku 1289 a práve listiny z tohto roku hovoria o rozdelení majetku Petra Zdrienova medzi jeho piatich synov, kde najstarší syn Juraj dostal medzi iným aj územie dnešného Kisaku. Obec sa v tom čase nespomína. Prvá zmienka o tejto obci je v listine o delení hradu a pánstva Drienov medzi potomkou Juraja v roku 1335 pod menom Kúzek. Kisak patril v minulosti rôznym šľachtickým rodom. Do 15. storočia táto obec patrila Drienovským Abovcom, ktorí si tu postavili hrad. Neskôr Kisak patril Pereniovcom, Somošijovcom, Karoliovcom, Starajovcom a Okoličaniovcom. V 19. storočí tu mali majetky aj Uhaziovci z Budimíra. V roku 1866 bola povolená výstavba Košicko-Bohumínskej železnice, ktorú si vyžiadala revolúcia v priemyselnej a poľnohospodárskej výrobe. Na stavbe tejto železnice pracovalo 17 000 pracovníkov. Druhá svetová vojna zasiahla Kisak najmä v období Slovenského národného povstania. Hlavnú úlohu zohrala Kisacká železničná stanica, pretože na 13. koľaji stal nemecký opancierovaný vlak. Partizáni ho už dlhší čas pred vypuknutím Slovenského národného povstania ostreľovali. V roku 1944 navštívila stanicu skupina partizánov preoblečených za železničiarov. Takto sa im podarilo zistiť silu nemeckej posádky. Večer v ten istý deň boli slovenskí vojaci, ktorí tu vykonávali strážnu službu, odzbrojení a zhromaždení v reštauračnej miestnosti. 1. septembra o 5:30 ráno došlo k boju o stanicu medzi partizánmi a nemeckými vojakmi. 20. decembra bola železničná stanica a obec bombardovaná. V tom čase bola obec takmer celá zničená. Aj napriek intenzívnemu bombardovaniu dokázala jedna stavba dodnes prežiť. Je najstaršou a jednou z najvýznamnejšou neskôr románskou stavbou na východnom Slovensku. Reč je o kisackom kostole svätej Kataríny Alexandrijskej. Tento kostol bol postavený pravdepodobne v 20. rokoch 13. storočia. Je naozaj starý, takže si čo to z tej dávnej histórie naozaj pamätá. Pôvodne bola jednoloďová stavba s kvadratickým presbyterium bez veže. Tu doplnili až v rámci ránogotickej prestavby o niekoľko desaťročí neskôr. Na prelome 17. a 18. storočia bol plochý drevený strop lode nahradený barokovou krížovou klenbou. Kostolík dostal aj nové vybavenie, vrátane dodnes zachovaných oltárov. V roku 2013 boli v interiéri pri reštaurátorskom výskume odkryté stredoveké nástenné maľby. Nájdeme tu napríklad maľbu svätého Juraja, ktorá patrí k vôbec najväčším známym na Slovensku, pričom sa nachádza na nezvyčajnom mieste, na južnej stene svätyne. Ďalej sa tu nachádzajú maľby viacero svetcov či svetíc i trojicu kráľovských svetcov Uhorska. Ďalšou zaujímavosťou tohto kostola sú dvere do sakristie zo 17. storočia. Ako vidíte, dodnes sa na týchto dverách zachovala stará olejomaľba a pri zámku sú dobre viditeľné stopy po údere sekerov. Preto sa k týmto dverám viaže povesť o bratríkoch, ktorí chceli využiť kostol na súkromnú bohoslúžbu. Miestny kňaz to však nechcel dovoliť a po následnej hádke sa musel pred bratríkmi skryť práve v sakristii. Jeden z bratríkov vzal do ruky sekeru a zatiaľ do dverí. Našťastie sa im nepodarilo dostať do sakristie a nakoniec odišli. Počas bombardovania sovietským letectvom v roku 1944 bola zasiahnutá väža, následkom čoho malý zvon spadol a rozbil sa. Ten veľký z roku 1375 praskol a práve tento zvon je datovaný ako najstarší zvon na území Slovenska. Momentálne prebiehajú ďalšie reštaurátorské práce na interiéri tohto kostola. Pre potreby farnosti je kostol už dlho nevyhovujúci, pretože je príliš malý. Preto v jeho susedstve stojí nový a väčší kostol. Presúvam sa z kostola svätej Kataríny Alexandrijskej ku neoznačenému parkovisku pod Kisackým hradom. Jediné, čo musím obci vytknúť, je absencia informačnej tabuly.
pretože tu chýba orientačná mapa k hradu a o navigačných šípkach nie je to slychu. Pre menej orientačne zdatného turistu je okolie parkoviska trocha zmetočné a nájsť tú správnu trasu k lesnej ceste je niekedy náročné. Totiž pri parkovisku sa nachádza zber porezaného dreva a úvodná trasa do lesa k chodníku je niekedy ťažko dostupná, najmä ak je zarastená kriakmi. Ak sa vám po ťažkom úvode podarí dostať do lesa a nezablúdite, po chvíli sa dostanete k prvým šípkam a k tabuli, ktorá vám niečo o Kysackom hrade napovie. Odtiaľ sa k hradu dostanete kľudnou chôdzou za približne 25 minút. Po pár minútach sa dostanete k druhej a vzápätí poslednej informačnej tabuli. Odtiaľ vedie niekoľkometrové strmé stúpanie až k samotnému vrcholu hradu, ktorý má 498 metrov nad morom. Prvá písomná správa o hrade nad Kysakom pochádza z roku 1335. V minulosti patril Drienovskej vetve Abovcov a pravdepodobne mal za úlohu strážiť prechod úzkým údolím Hornádu. Je potrebné spomenúť, že v písomnostiach, ale aj v povedomí ľudu sa často Kysacký hrad spája s menom uhorského panovníka Mateja Korvína, ktorý v tomto okolí často poľoval. Hrad existoval ešte okolo roku 1466, no už začiatkom 16. storočia sa spomína ako neobyvateľný a čiastočne zruinovaný. Súviselo to s vymletím Drienovskej vetvy Abovcov. Zaujímavosťou bolo, že z tohto hradu bolo dovidieť až na Solnohrad, tzv. Zbojnický hrad nad Ruskou Novou Vsou či na Hradovú nad Košicami. Práve preto Kysacký hrad disponoval veľmi výhodnou polohou z obranného hľadiska. Vďaka skalným štruktúram kopca má hrad vynikajúci obranný systém. Dodnes je tu možné nájsť v teréne zaniknuté línie múrov, hradieb a nádvorí. V 90. rokoch sa uskutočnil aj archeologický prieskum. Všetky nájdené keramické a kovové fragmenty boli odborne zakonzervované a sú predstavované na špecializovaných výstavách. V súčasnosti Kysacký hrad pripomína už len nenápadný kamenný val s priekopou a torzo nepatrných kameňov. Mojou ďalšou zastávkou je historická vápenka, ktorá v minulosti zohrávala dôležitú úlohu v tejto obci. Od hradu je vzdialená približne 3 km. K samotnej vápenke sa dá dostať bez problémov autom cez poľnú cestu. Kysacká vápenka, alebo taktiež známa ako Gášova vápenka, sa nachádza v neďalekej chatovej oblasti na súkromnom pozemku. Vápenka je vysoká približne 10 metrov, má tvar 8-stranného hranola, bola postavená niečo po prvej svetovej vojne a celá je vyrobená z pálenej tehly. Vápenka je svedkom tradičného ľudového zamestnania starých Kysačanov. Kedysi sa v peci kúrilo drevom, ktoré k vápenke zvážali lanovou dráhou, ktorá už v súčasnosti neexistuje. Len pre zaujímavosť, vápenec sa niekedy musel vypaľovať 10 až 72 hodín. Pre jeho relatívnu mäkkosť je dobre opracovateľný, preto sa využíva ako obkladový kameň na budovy hlavne koncom 19. a na začiatku 20. storočia. Vápenec má široké využitie v priemysle. Po vypálení a zahásení slúži aj ako vápno, ktoré je základnou zložkou malty. Je neuveriteľné, že sa takáto vápenka dodnes zachovala. Nachádza sa síce na súkromnom pozemku, ale je voľne prístupná. Asi kilometer od Gášovej vápenky sa nachádza Kysacká jaskyňa, ku ktorej sa dostanete rýchlo a jednoducho. Pri bývalom družstve odstavte auto, odtiaľ sa už k jaskyni dostanete pešo približne za 20 minút. Trasa je dobre označená smerovými šípkami. Táto jaskyňa bola krátko pred prvou svetovou vojnou náhodne objavená Martinom Myslevičom pri lámaní kameňa v miestnom kameňolome. Správa o jej objavení sa čoskoro rozšírila a v krátkom čase sa našli odborníci, ktorí prejavili záujem o jej prieskum. Najväčšie pozemné priestory nazvali Dvorana a Otová sieň, ktorá bola pomenovaná podľa prešovského profesora Otta Ludmana, ktorý sa osobne zúčastnil výpravy. Vo vnútri sa nachádza taktiež babylonská veža s komínom vysokým približne 5 metrov. Ďalej pokračuje malá sieň nazývaná Kostnica. Jaskyňa vytvára malý labyrint chodieb a jej celková dĺžka činí len 72 metrov. V jednotlivých sieniach sú zachovalé stalaktity a stalagmity. V minulosti bola miestnymi obyvateľmi značne zničená,
čo bolo aj dôvodom toho, že plánované sprístupnenie tejto jaskynie sa nikdy neuskutočnilo. Speleologovia ju nazývajú ako vykradnutú jaskyňu, ktorá patrí medzi významné zimovisko netopierov. O ich ochranu sa stará skupina pre ochranu netopierov, ktorá organizuje aj pravidelné sčítania týchto lietajúcich cicavcov. Do dnešného dňa bolo zaznamenaných až 7 druhov netopierov. Z nich sú najznámejšie podkovár malý a veľký a taktiež netopier obyčajný. Z Kysackej jaskyni sa presúma k môjmu poslednému bodu dnešnej časti, a to k Jánošikovej bašte. K samotnej bašte sa dá z Kysaku dostať rôznymi spôsobmi. Napríklad priamo z Kysackého hradu vedie približne 3-kilometrová trasa, ktorú zvládnete približne za 1 hodinu 20 minút. Ďalšou možnou trasou, ako sa dostať na Jánošikovú baštu, je priamo z obce Kysak po známej ceste Hrdinov SNP, ktorá je známa ako najdôležitejšia turistická magistrála na Slovensku. Tento úsek má necelé 4 km a čas potrebný na jej absolvovanie je približne 1 hodina 30 minút. K Jánošikovej bašte sa dá dostať z Kysackej jaskyne jednoducho. Táto trasa je dlhá takmer 3 km. Prvá polovica tohto úseku nie je nejako označená, a asi po 20 minútach sa dostanete k horárni a odtiaľ sa už napojíte na známu cestu Hrdinov SNP. Trasa nie je vôbec náročná, je vhodná pre všetkých, ktorým nevadí mierne stúpanie. Z začiatku cesta nie je vôbec vábivá, pretože sa v jej okolí nachádzajú vyrúbané stromy kvôli elektrickým stĺpom, ale po chvíli táto cesta vedie cez hustý les, kde sa vyskytujú najmä buky a dubové hrabiny. Jánošiková bašta, v minulosti nazývaná aj ako Košútová, patrí k najstarším horolezeckým oblastiam pri Košiciach. Lies sa tu začalo už pred prvou svetovou vojnou. Je približne 50 metrov vysoká s nadmorskou výškou 523 metrov nad morom. Patrí do oblasti Slovenského Rudohoria, konkrétne do podcelku Čierna hora. Nakoľko Jánošiková bašta nepatrí do chránenej oblasti, peší turisti si neďaleko vrcholu môžu spraviť piknik či využiť ohniska na opekanie. Odmenou za nie náročný výstup je nádherný výhľad na veľkú a malú lodinu. A nemôžem zabudnúť spomenúť aj dolinu Hornádu, kde sa nachádza aj dvojkoľajová železničná trať známa taktiež ako Košicko-Bohumínska. Priamo oproti je vrch Humenec, ktorý má 618 metrov nad morom. Ten sa nachádza v najvyššom 5. stupni ochrany. Žiaľ, žiadna oficiálna turistická trasa tam nevedie, preto je vstup do tejto oblasti prísne zakázaný. Viac po pravej strane môžete zbadať Obišovskú skalku, ktorú sme si ukázali v predchádzajúcej časti. Pod skalkou sa nachádza škola v prírode a detský letný tábor Kysak Brezie, ktorý je určený pre deti a mládež vo veku od 6 do 17 rokov. To by bolo z Kysaku všetko. Nezabudnite dať odber či už na mojom YouTube kanáli alebo na mojom Instagramovom profile. V ďalšej epizóde s Úsmevom na cestách sa z morského kajaku detailne pozrieme na vodnú nádrž Ružín a jej bohatú históriu, a aby toho nebolo málo, splavíme rieku Hornát. Ahojte.